Čaute, zdravím vás, ako je nás z Bangkoku, opäť sme tu, tento raz máme pekné počasie. Môžete vidieť, že tam vzadu je centrum, sme tak trochu vzdialenejšie od centra. Tam vzadu sú tie mrakodrapy, naposledy som bol ubytovaný niekde pri tom najvyššom mrakodrape tamto. Je tu pekný výhľad, ukážeme si to z viacerých miest. Pozrite, a opäť samozrejme hotel s bazénom na streche. Jak ináč? Bangkok je povinnosť zobrať si hotel s bazénom na streche alebo na nejakom vysutom balkóne, aby ste mali výhľad. No a jediný dôvod, prečo som takto vzdialený od centra mesta, je ten, že toto tu dole, čo vidíte, to je známa backpackerská ulica Khao San Road, kde je taký bujári veľký nočný život. A dneska by sme si ukázali túto ulicu. Ja už som tam točil vlog, tak tuším 2 roky, 3 roky dozadu. Ale vtedy sme si to nejak viac užívali a menej na kameru som to dával. Tento raz sa to pokúsim dať viac na kameru. A pozrieme si to aj cez deň, aj v noci. A možno do konkrétne tohto vlogu dáme aj nejaké miesta, pretože musím si treba vyprať. Musím si dať niekde veci na pranie, musím si možno ešte ostrihať a niečo by som si aj kúpil, nejakú novú šiltovku trebárs, alebo nové tričko, prípadne nové tenisky. Takže ak nájdem zaujímavé miesta, aj te vám ukážem. No a ja si tu idem na chvíľu láhnuť takto do bazéna. Pozrite, takýto bazén tu. Inak ono toto vyzerá, že tu bola klasická strecha, obyčajná, niekde na dome. A táto drevená konštrukcia tu bola vybudovaná, aby urobili bazén. No a tu máme bar, kde nikto aktuálne není, lebo iba, neviem, 12-1 hodina približne. A tu máme výhľad na široké centrum mesta. Pozrite na to. Není to moc možno vidieť na tej kamere, ale asi vidíte obrysy tých mrakodrapov v pozadí. Tam je to veľké centrum, to je také vedľajšie centrum, tam môžete vidieť tiež vysoké mrakodrapy. Tu vedľa vidíte vežu miestneho chrámu. Takýto je pohľad dole. Pozrite na tie divoké budovy, napríklad tamto tá. No a tu dole je Khao San Road. Tu si pozrieme v noci aj cez deň. Ukážem vám aj izbu tohto hotela. Túto noc platím trochu viac. Tento hotel ináč stojí tak 12 eur na noc. A dnes platím 22 eur, že vraj tu začína sezóna. Mi niekto hovoril, nejaký tajec nám hovoril, že v Bangkoku začína sezóna a že očakáva sa obrovský prílev turistov, hlavne z Európy. Možno to má dôvod aj kvôli tým vysokým a drahým energiám v Európe a drahému životu, ktorý teraz, a tá nejasná situácia okolo tej vojny, takže veľa Európanov sem začína utekať. Nakoniec my Európania sa stávame migrantami a utekáme do krajín ako Thajsko. Khao Samui je vraj ešte daždivé, ale tieto dažde už skončili v Bangkoku údajne. A tam môžete vidieť ďalší chrám v pozadí. Tých chrámov je tu veľké množstvo v celom Bangkoku. Izby sú celkom vyvoňané. Izby sú celkom vyvoňané, trochu tu mám bordel, lebo už mám pripravené veci na pranie v tých igelitkách. A taký štandard, jednoduchý, telka, ladnička. Dostávate vodu, tam je trezor. Posteľ je pohodlná, vyzerá byť, teda chvíľu som na nej ležal. Lampa a jednoduchá kúpeľňa, malé umývadlo, záchod, bidet, sprcha. Trošku slabý prúd a nie je úplne najvrelšia, ja mám rád veľmi teplú. A výhľad mám taký, že vám odpali dekeláž na mesiac, tak poďme sa na ňa pozrieť. Pripravte sa na ten výhľad, 3, 2, 1. Každé ráno si tuto budem dávať kavičku pri okne a vychutnávať tento nádherný pohľad na všetky možné strany svetové, ktoré mi ponúka. To je náš hotel, hlavná recepcia. Tu už je taká mini reštaurácia, akože má aj svoju reštauráciu, ale toto je nejaká, ja neviem, externá jedáleň. Pozrite, tu si môžete sadnúť s laptopom a tu vám uvaria jedlo.
No a tu už sme na Quasan Road. Legendárna. No, thank you. No, thank you, I'm going McDonald's. No, thank you. No, I have no time. Tak, toto je známa. Vidíte, to sú strašne otravní tí ľudia. A už mi začínajú veľmi piť nervy. Som hladný, pôjdem sa najesť. Pozerám, že burger 119 bátov, čo nejaké 3 eurá. Čo som si všimol, strašne klesol kurz. Čiže teraz sa oplatí za eurá to nakupovať. 1000 bátov bolo už 28 eur a teraz to padlo na 26,50. Aha, tu si môžete dávať čoľaké tie tetovania. No, vidíte, jak vyzerá teraz tá ulica. Taká nevinná, hej. Niečo sa tu predáva, nejaké šatky. Nič zvláštne však. Ale večer to vypukne. Večer to vypukne a postupom času sa to tu bude pribúdať, viac hudby, viac ľudí, viac divokosti. Aha, to je tiež nejaký biznismen, obchodník. A my sa tu teda poďme potulovať, ja si skočím do Mekáča. Oktoberfest 2022, to býva, vyzerá na nejakú kaviareň alebo reštiku. Masáže tu majú tiež, veľa masáží na tejto ulici. Takto, táto ulica je vyslovene, že ju preslavili backpackeri, čiže to sú tí takí ľudia, čo batvoškári, ktorí veľmi nízko rozpočtovo cestujú. A oni sa tu začali s nejakou, možno to aj zistím, nejakým spôsobom proste viac a viac zdržiavať, až vznikla z toho backpackerská najznámejšia ulica na svete, Azda. Každého backpackera, keď sa spýtate na Quasan Road, určite bude vedieť. A tá ulica nie je ani dlhá, má iba nejakých, ja neviem, 300 metrov, 400. Zatiaľ to vyzerá fakt veľmi nevinne, no. Vôbec nespoznávam tú ulicu oproti tomu, čo som tu vtedy bol. A keď som tu bol 2-3 roky dozadu. A tuk-tuky. Thank you. Tuk-tuk to McDonald's. You take me McDonald's? 5 bát, OK. Že ma odvezie do McDonald's za 5 bátov. No, vidíte, aj tu majú šaša McDonald'ského. Poďme sa nájsť. No to je celkom pekné, pozrite. Neviem, ja o motorkách absolútne nič neviem, ale viem, že vojaci druhej svetovej tuším takéto používali. Samozrejme namalované na zeleno. Oni sú to dosť populárne motorky, ak sa nemýlim. Ale to mi určite poradia nejakí odborníci s motorkami. A tu hneď samozrejme, čo tu máte? Obleky, môžete si urobiť oblek. My sa ideme nájsť. To som ešte nevidel. Hneď ak som vyšiel na koniec tej Quasan Road, tak to je taká bočná ulica. Pozrite. Striebro. Všade tu, toto sú všetko obchody so striebrom. Kama silver znamená striebro po anglicky. Tu je ďalšie, všade predávajú striebro, ako ja nechápem. Keď chcete s niečím obchodovať, tak chcete mať sám niekde obchodať, nie aby ste tam mali obrovskú konkurenciu. A tu obchod striebro za striebrom. Toto naozaj som nevidel a nemám ani preto vysvetlenie, že jak to môže vôbec fungovať, áno? Ale veľké obchody, každý obchod dosť veľký, pozrite koľko tovaru tam majú. Ten jeden ten oný šuflík so striebornými prsteniami. Koľko tých šuflíkov tu je? Boxo. Aha, veľký obchod. Všade striebro. To som ani nečakal, že taká nejaká vec bude, hej? Strieborná ulica by som to nazval. Silver. A ideme na hlavnú ulicu. Našiel som práčovňu, ideme si oprať veci. A tu je ďalší silver. A tu tiež. Toto je asi ulica s najviac striebrom na svete. Teraz sme sa dostali na nejaký hlavný ťah. Zostáva 6 sekúnd, kým všetci pretekári vyrazia do boja. Áno, a už sa ide súťažiť. Prví závodníci vyštartovali. Ľahká flotila, teraz ide ťažká flotila. A najťažšie autobusy. Nie
miestne autobusy, miestne MHD. To si tiež robíme raz taký zážitok, že pôjdeme týmto miestnym MHD autobusom. A vzadu máte fotku kráľa, ktorý že vraj zas beha tuto niekde po Bangkoku, lebo už boli nejaké obmedzenia, opäť som počul od nejakých ľudí. Proste tam, kde príde kráľ, tam sú také nejaké obmedzenia, buď časom, alebo že tam nemôžete ísť a podobne. No, toto vyzerá naozaj na veľký ťah. Tá pračovňa naša by mala byť niekde túto kúsok napravo a my pôjdeme týmto smerom, tam je zo pár miest, ktoré vám chcem ukázať. Ako môžete vidieť, tu máte kráľa, tam je kráľ asi, vzadu. A tu máte, nie som si istý, ale to je tuším jeho žena. Ona je, ak sa nemýlim, je taktiež vojačka, bývalá. Tam babky strúhali cibulu a jak som išiel okolo, tak ma začali štípať oné oči. A inak, keď si chcete nehať vyprať, tak potrebujete sa obetovať aj cez takéto uličky. Cez takéto zaujímavé uličky a pozrite, čo tu je. Pozrite ho, zločinca. Kam utekáš? Mám ťa. Mačička. Aha, tu má niečo na pitie. Wow, kade ma to ten Google Maps vodí? Kade ma to vodí? Aha, tu nejakí ľudia možno aj nereálne bývajú. Som o tom presvedčený. Máte tu aj skútre. Tento má rozparanú sedačku. Človeče, kde to som? Kde to som? Ja si chcem dať len oprať. Nie! Nie! Toto je asi to miesto, kde som chcel ísť. Oh, pozrite, zatvorené. Open at 8 AM. Zatvorené! Zbytočne som sa prehnal, musím hľadať druhý laundry service, druhú pračovň. Čo na konci tejto ulice? Taký to, že nejaký, že slumber party. Taký to bar, hej. Backpackersky, ale mňa zaujal aj tento bazén. Čo to je? Človeče. Sa robia asi nejaké party. Všimajte, ak tam sedí tá žena, tam vzadu. Ty vole. Normálne pozvanie až do obývačky som dostal s tými rozkrčenými nohami. Dobre, ideme ďalej. Ideme objavovať toto miesto. Toto ulička nie je o nič menej zaujímavá. Tu niektorí ľudia aj bývajú na tých horných poschodiach. Na dolných majú obchodíky. Niektoré vyzerajú celkom statne, obchodíky. A niektoré sú také dosť skromné. Človeče, kde to sme? Takéto uličky som tu fakt nečakal. No, to vyzerá na celkom peknú kaviarničku. Inak je to vedľajšia ulica od tej Croissant Road. A hneď vedľa peknej kaviarničky máte zase takúto ulicu. Strašné zmesky. Hej. Tu zase niečo, proste ja neviem, toto je Four Suns Place. To vyzerá nejaké ubytovanie. A toto už vyzerá naozaj ako nejaká bezdomovecká štať. Ale našťastie už sme na hlavnej ceste. Na hlavnej ceste, tu vedľa mňa mám od 7-11, ktorý tu aj je. Tu sú tuktukári, čiže keď budeme sa tuktuk... Thank you. Keď chceme nejakú vodu, môžeme ísť do non-stopky 7-11. Ale my už sme pri rieke, tak poďme sa pozrieť na rieku. Aspoň. A asi sa predsa len odvezeme jedným ťuk-ťukom. Pretože tie vzdialenosti sa tu nezdajú, ale v tom teple... V teple to je dosť, no. Aj dosť otravní sú tí všelijakí ťuk-ťukári a taxikári. Zasa nedajú vám dýchať, odkiaľ si a furt sa sú prihovárať. Ježišmaria, koľko ich je tu zase. To zase bude nátlaku. A hľadám tú rieku a už by sme mali byť pri nej. Pozrieme si rieku a potom zoberieme ťuk-ťuk. Tu je nejaké múzeum. Doňho ma lávali, veľmi ste mi chceli o ňom hovoriť a prihovárať sa, že či som z Polska a tak ďalej. Ale to sú ich stratégie, nemám na to čas. Ja som svoj
svojprávny človek a keď potrebujem taxík, tak si ho sám nájdem, nepotrebujem, aby mi ho niekto vnúcoval. Nechápem, jak im to tu stále môže takto fungovať. Thank you very much. Don't forget, 3,000, 4,000 don't pay. You pay 1,800 baht, 1,800 baht only okay. For all trip. Okay, yes. Okay, thank you. Thank you. Tak ma zastavil nejaký, to už nebol tuktukár, ale jak sa volá, učiteľ, že učí normálne na škole, začal, bola tam mapa na lampe, tak mi začal vysvetľovať. Tu je Grand Palace, čiže Kráľov palác, ale teraz tam je jeho nephew. Nephew je, kúrnik, už som zabudol, čo to je, to už je teta. Ne, anti je teta, nephew je švagrina alebo vnúčka, ja neviem, niečo také. A že tam mám prísť o 3.30, lebo tu je všetko zablokované kvôli nemu ulice, kvôli nej, ulice a tak ďalej. Že tam má ceremoniál a tento ma ide niekam odviesť. Do nejakého prístavu, odkiaľ možno si urobím výlet za 20 bátov. A ďalšiu vec, čo mi poradil učiteľ, že keď chcete tuktuky, tak hľadajte takéto farby. Modro-ružový. Že to je vládny tuktuk a oni dostávajú peniaze od štátu. Čiže to vidie lacnejšie. Napríklad za túto jazdu ja platím, koľko to vychádza? No, 20 bátov. A pôjdem asi 5 minút, takže úplná lacnota. Tie tuktuky v iných farbách, tak tie stoja viac. Tie stoja 3-krát viac aj. Takže ďalšia dobrá rada, ktorú mi učiteľ dal. Som si všimol u týchto taxikárov, oni zvyknú takú vec robiť, že vás zoberú a potom vás odvezú na pumpu a idú tankovať. A ja to nemám rád, ja nemám čas na to, aby tankoval, tak nech ma natankované a tak ma vozí. Proste, toto v Thajsku mi už často veľakrát robili. Sú to taký potetovaný človek. Piercingy mal na perách. Čukčukár ma odviezol na toto miesto. Toto je že vraj taký pier, taký neturistický, že veľa ľudí o tom nevie, to mi poradil ten učiteľ. Že teraz idem cez kanál, ale ma zlomil, ja som chcel úplne niekde inde, ale ten učiteľ bol taký príjemný a povedal, že nechce žiadne peniaze. On sa sám zastavil, začal mi radiť, že idem s ním smerom, keď chcem ísť tomu, lebo ja som bol v blízkosti toho prezidentského miesta, alebo čo to tam je, toho paláca. A on, že musím ísť inde a hneď sa mi prihovoril, že nechce peniaze a začal mi radiť a tak. A nakoniec vlastne ešte aj s mojimi špinavými vecami, teraz už tu nemôžem dať do práčovne, lebo však som ďaleko od svojho ubytovania, nebudem sa sem vrácať. A hneď mi výbor zastavil tuktukára ako na ulici a ten ma sem odviezol a teraz už som tu a proste už má ďalší človek to do mňa húči, že do kanála ísť a tak. A pozrite, ja že aký kanál, čo je, aký, toto je TVS Pier. Čiže že vraj na hotelu vám ponúkajú túto túru za 4000 batov, ale ja som vyjednal cenu 1300 batov. A pozerajte na to, tu tečo nejaká voda. Toto je moje ony, ktorý ma bude viesť. Pozrite, koľko vody tu je. Takže kokos, to odkiaľ ide tá voda? A všímajte na to. Proste tu je múrik, hej. My sme dole. A pozri tu. Bum. Rieka. Proste tu je rieka. Korito rieky. A toto je že vraj naša loď, ktorou pôjdeme. Teda private boat. Hodinová túra za 1300 bátov, no. Prvú cenu mi dal 1800, ale to aj taxikár mi, ten učiteľ hovoril, že na hoteloch, keď vám toto ponúku, tak ponúkajú 3000-4000 bátov. Čiže ušetríte peniaze, keď pôjdete sem v tomto prístavu, no. Tak, poviem to teraz zaplatiť aj s mojimi špinami, vecami s ťažkými, ktorými tu musím chodiť jak blbec. A úplne na iných miestach, ako som chcel ísť, tak poďme na to. OK, sir. Okay. Donedávna tu boli veľké potopy v Bangkoku, čo som počul v novinách, teda na internete. Vidíte, samé pieskové vrecia. Toto tu muselo byť podľa mňa všetko pod vodou. Človeče, aj tu ešte máte stále pod vodou. Tu nejaké stánky. No, ale vraj to už malo byť pominúť, lebo že vraj boli jedni z najsilnejších monzúnov za posledné roky. A aj tamto, tam proste to je molo pod vodou. Ty kokos, tak to je brutalita. Jedna vec ma trochu mrzí, že mám vybitý telefón takmer úplne. Aha, tuk pod vodou, všetko je pod vodou.
Tu je normálna dlažka akože pre hosti, turistov a všetko je pod vodou. Teraz mi vydáva peniaze. Čiže Tevet Pier, tam sa musíte dostať, ak chcete dobrú cenu. A tu si tu vyjednáte oveľa lepšiu cenu. Tam je most, veľký most. Wow, a špina. Tu ľudia možno aj reštaurácia. No, som zvedavý, kade ma to prevedie. To je môj šofér. Thank you, thank you. Vedeža. Oh, tu je chrám a že tu je zase nejaká chrámová časť. Aha, tam je človek vo vode. A tu niekto krmil ryby. A z tej chrámovej časti oni to tu majú asi nejak osieťované, že nemôžu vyplávať tie ryby von. Tu ich chovajú, no. So we wait for... Yeah? We go? Okay. You're my driver? No. Oh, okay. Thank you. Takže to nebol môj šofér, to je iba predávač. Môj šofér teraz prišiel. Vole, ak to je všetko pod vodou. Where you finish? Grand... Yeah. Okay. Celá loď pre mňa. Za... Aj. Where is the... Here? You see number 3. Oh. How many people? Only you. Okay. Great. Be careful. Mobile phone. Okay. They want here first. Okay, sir. Okay, thank you. Enjoy your trip, sir. Thank you. Very much. Where is the best place to sit? Nerozumie asi. Where is the best place to sit? Here? Up to you. Okay. Aspoň si dám konečne dole batoh s mojim špinavým prádlom. Takže celá loď je za mňa, len pre mňa. Za 1300 batov na hodinu. Ty vole, pozri na to. Dom pod vodou, úplne. Kopso. No, to sú chudáci ľudia tam. Bránu, všetko majú pod vodou. Takže tá voda ešte moc neustúpila. A opäť tam vidíme pieskové vrecia. Aha. Dobre to vyzerá. Ale tu špieka tá voda, tak idem asi trochu dopredu. No, tu sa zase zle bude sedieť. Ste aký vysoký most. Človeče. Toto je, pozrite, pod vodou úplne celé. No, Bangkok mal obrovské problémy, ako, no. Ja som pôvodne chcel ísť iba na tento most, stáde to, a on mi povedal ten učiteľ, že nejdem radšej po kanáli. To bude oveľa lepší zážitok, že tu nič neuvidím. Tak som v kanáli. Vezeme sa v kanáli. Privátnou loďkou. Keby tu bol Erik pri mne, môže ísť so mňou. Aj keby nechcel, dal by som mu zľavu. Ale teraz to platím sám. No a tu najhoršie dopadnú, keď sú takéto záplavy, výškové budovy, ako napríklad táto. To však to môže podmyť celé to plné, tie základy. Ja aj mám pocit, že je to tak trochu doprava nahnuté. To keď sa zrúti, sú tam nejakí ľudia, či nie? A tam nejaký veľký dom, taký súkromný palác to vyzerá. A ja by som vám to rád natáčal na iPhone, ten je dobrý do diaľky. Ale mám 5%, jeden z mojich plánov na dnešok bol kúpiť sa aj tú rýchlo nabíjačku, ktorá sa mi pokazila. Ale vidíte, zase osud mal iný plán pre mňa pripravený. Je to tu pekné. Toto, akože ja už som raz absolvoval takúto túru s loďkou. A odporúčam určite. Len teraz idem inokáde podľa mňa. A pozrite. Toto neviem, či má byť pod vodou alebo nie. To je možno prístav pre loď, áno. Čiže to je v pohode, toto je v pohode. Hento mi už nepríde v pohode. A táto výšková budova podmýta človeče. Však to keď len trošku vyjde vyššie tá voda, o meter o dva, to musí mať obrovské problémy, nie? Ja, akože výhľad musí byť odtiaľ brutálny. Ale čo ja viem,
Tak zase nepočul som veľa mrakodrapov alebo domov, ktoré by spadli, že mali podmité základy tuto v Bangkoku. Ty vole, ale takto pri vode, pri rieke. Človeče, hej, som to, tam musí byť už asi aj drahá poistka. A ideme pod most. Tu je jeden z pierov, oni tu majú veľa tých pierov po rieke. Kdekoľvek, to sú jak autobusové zastávky, môžete nastúpiť a vystúpiť. Možno to má aj nejaký plán časový, aj zastávkový. A oni ma to namotali na privát bod. A tam tým smerom, tam je centrum Bangkoku. Hej, my sme tak na kraji. Mali by sme skončiť pri... Wow, táto loď vyzerá veľmi opustene. Skrachovala loď. Odparkovaná. Čo praja krús. Veľmi zaujímavé ukazy vždy v tomto Bangkoku. On vás dokáže vždy očariť čímkoľvek. Tuto na pár metroch skrachovaná výletná loď a tu milionárske hniezdečka, hej. A o chvíľu uvidíme, budeme svedkami zase tých chudobných štvrtí, no. Kostol, tam tá budova sa ešte stáva, to vyzerá ako office budova, hen tá už je dostávaná. Vlak tam je. A tiež obyčajný nejaký múrik, ktorým to je oddelené všetko. A na druhej strane pozrite takáto katr. A domčeky. To vyzerá trochu aj ako hotel, podľa mňa. To sa dá možno aj ubytovať. No. Ten, kto začal stavať tieto ofisy, asi posledné mesiace trošku zneistil, že či to bola dobrá investícia. Alebo ono to už, áno, ono to už dostávané asi. Či tie horné poschodia, ja neviem. Ono to vyzerá nedostávané, ale je tam veľká šanca, že to dostávané je. A tu máme ďalší nejaký, to je asi prístavná budova. Tiež to vyzerá byť tak, že to bojuje vodou. Neviem ani na ktorú stranu sa mám pozerať, lebo je to tu všetko. Čo sa deje? Je to tu všetko. Tak zaujímavé, pozrite, tu máte obrovské parkovisko. Voda, pár centí, ona, tá voda dokáže sa zdvihnúť za pol hodinu aj o meter. A keď prší, tak to sú bomby, no. To podľa mňa dokáže aj za 20 minút o meter stúpnuť. Musíme dávať pozor, aby sme nemali kolíziu s nejakými loďkami. Predávači, ne. Ešte aj toto mi idú na mňa. A kúpime nejakú vodu? Voto. You have voto, voto, only voto. Voto, beer. Okay, beer. How much? 100. Oh, 80, okay. 100 on the boat. Oh, it's too much. Diver for one. Huh? For him. Two beer, 200. No, 81, okay? Diver. Tip? Diver. No, I pay... Okay, one beer. Two beer, 160, yeah? No, I don't need to. Only one. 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 Okay, thank you. You want souvenir? No, I have too much stuff. Thank you very much, I appreciate it. Nice. You live here? Your house? You live here? Yeah. Tam býva. Hen to býva v tom dome, no. Toto mi ho bolo ľúto, ale oni už majú také tie triky. Proste, že prečo za mňou mám kúpiť pivo a to je predražené ako, no. Toto je, podľa mňa stojí, ja neviem, 30 batov, 40 v non-stopke. On mi ho chcel dať za stovku. Proste 2 eurá. 80 to bolo ešte pred pár dňami, už teraz spadla mena tajská, alebo euro zvyšilo, ja neviem. A už to je 2,66 eur 500 batov. Ale dohodol som sa na 80, no. Toto vyzerá ako čo? Pár by tu má ako vojnové lode, ale nevidím žiadne diela. Ja som rád, lebo teraz idem na nejakom úplne inom kanáli, ako som išiel minule. Toto je tiež zmeska, hej, táto vyzerá nejaká office budova, kancelárska. A tuto stavby, hej, voda tu vyteká. Je to divočina, proste tu každý si ide svoje. Tam zase toto vyzerá na nejaký pekný rodinný domček za tou loďou. Dobre obrastený zeleninou, teda trávou. Tu zase týpek ide sám na loďke.
ďalší rodinný domček. Čo už mi iné ostáva teda, pripiť si na zdravie. Trochu som si asi vypil aj ten aha, tam niekto umýva okno. Trochu som vypil asi aj ľad, čo bol na plechovke, čo nie je dobre, lebo tam bude kontaminovaný z tej špinavej vody urobený. Tu sme v nejakom lodnom prístave. Veľa lodí tu je. Niektorí ľudia tam tu asi aj bývajú v tých lodiach. Je to dosť možné. Tu zase sú nejakí chudobní ľudia, ktorí tu bývajú. To vyzerá na nejaké úplne najlacnejšie hotely a možno to je aj zároveň ubytovanie. Toto je, mňa fascinuje veľmi, jak tak proste, že tam je metrový múrik, polmetrový múrik a hneď za tým majú domy. Obývačku, dvere, hej. Táto pravá strana je taká nudná, to je taká klasická prístavno-rybárska. A wow, tieto loďky. Neviem, kde sa mám pozerať skôr. Kto by si chcel tak vychutnávať, tak pomalšie. No, toto je miesto, kde by som možno aj vystúpil. To je nejaký chrám, ktorý je zaplavený. Nevidím tam žiadnych návštevníkov. Tu je nejaká väčšia loď. Tu má možno niekto veľkú haciendu s vlastným pontónom. Siri Sala, to bude hotel zrejme. Sala sa mi zdá, že je hotel. Pracujú tu ľudia. Ako môžete vidieť, oni sa nechcú opalovať. Všetci majú oblečené dlhé rukávy, dlhé rifle. Najväčší extrém bol, že dneska typek tam mal ešte aj zimnú bundu na sebe. Zakrytý krk šálom. To už bol hardcore. Ono reálne je fakt, ja neviem, asi 30-32 stupňov. Ale on mal bundu, no. Zimnú. No a jak som tu bol tie 2-3 roky dozadu, my sme išli s Matúšom a Encom z úplne opačnej strany. A tie kanály, niektoré sú tu vyššie, majú vyššiu hladinu vody, niektoré nižšiu. My sme boli v takom tom, čo vyrovnávate hladiny, že nás to zatvorilo z obidvoch strán. Teraz vypustili alebo napustili vodu a my sme sa posunuli vo výške o 2 metre. Alebo dole, alebo najprv sme išli tuším dole a potom sme išli hore. No a tu môžete vidieť, ak je to pod vodou, kam ide, tam idú schody pod vodu, no. Všetko to tu muselo pozaplavovať, veľké straty museli mať títo ľudia, všetci. Podľa mňa určite tieto múriky boli pod vodou, pár dní dozadu. Ale nie je tu vidieť, že by tam bolo nejaké že pláto a tak, takže... Podľa mňa to zvládli celkom dobre, no. Zoberte, že u nás, keď stupne ten Dunaj, nás keď zaplaví, tak ten Dunaj, ja neviem, tuším o 5 alebo 10 metrov stupne. Tu si zoberte, keby stúpla táto voda o 10 metrov, čo by sa tu dialo. Vole. Všetci chodia v skupinkách a ja ako one. Brunejský sultán. Sám. A tak čo mi iné ostáva? A celkom dobrá cena, proste 1200, 1300 bátov, podľa mňa by som to stiahol aj na 1200, možno 1000. Oh. Tu hneď panelák, predstavte si, že sa narodíte, rodičia bývajú v paneláku, vy tu s nimi vyrastate. Toto máte výhľad, takýto máte proste na rieku, na Bangkokskú rieku. A toto je jedna z tých vyrovnávacích hladín, tam vás zatvoria, tam sú tie padacie dvere. A vypustia alebo napustia vodu a môžete sa tam promenádovať. Čiže tu máme nejaké normálne sídlisko, hej. Dolné Hony, vyzerá tak Dolné Hony trošku. S tým, že máte aj rieku k tomu. Ďalšie chrámy. To na kilometrom štvorcový toľko chrámov, čo tu majú. Vysielač. A táto budova je celkom zaujímavá, drevená, opustená.
ale zaujímavá. Nejakým spôsobom sa mi dobre na ňu pozerá. A tam je ďalší single. Single man v tajskom drese. To bude asi nejaký Brit. Takže necítim sa byť sám. Nie som sám, nie som sám. Zdravie. Čau, čau. A tu ďalší chrám na druhej strane. Tu keby ste mali prebehať všetky chrámy v Tajsku, tak neviem, či vám bude stačiť celý život na to. A táto budova je jednoznačne pod vodou, tu nie je o čom pochybovať. Kamenná budova, tehlová. Vyzerá opustenie. A dosť staro. Na druhej strane je rybár. Tu je nejaký ostrov zo strávy. A zase moderná budova. Ako ani pre nich to není zlý biznis zase, tých 1200 bátov. A tam je odbočka nejaká kanaloidná medzi činžiaky. Vraj tu väčšie lode nemôžu, preto sa tu jazdí na takýchto loďkách. Keď si zoberiete, však on vlastne spotrebuje iba benzín, tú naftu a pracovná sila. Tá pracovná sila je tu lacná. Ten chudák za mňa podľa mňa dostane tak 350-400 eur za mesiac. Hej. Čiže keď odratáme benzín a tú pracovnú silu, tak zarobí podnikateľ, kto má túto loďku. Dobre, je tam možno nejaká úplne nízka amortizácia, ale za loďku, ale zarobí no, tých 25-30 na hodinu. A keď má takých loďiek 20-30, tak to už môže byť celkom bohatý človek. Tu sa dostávame do obytných štvrtí, kde sa striedajú pekné rodinné domy s chatrčami uplatených zo železa a dreva, provizorných. Dlho som nebehal po slnku, tak budem dneska aj trošku spálený. Toto koleso mi tu vadí, furt sa na mňa vála. Ďalší taký drevený dom. Tieto drevené domy mi skôr pripomenajú takú Čínu. Aha, toto vyzerá osa taká veľmi... No zvonku to vyzerá chudobne. Osadoidná budova. Osadoidný panelák. My by sme mali ísť aj cez nejaké osady. A tam vzadu obrovský dom obytný, v ktorom ľudia bývajú. Ako by to bola minúta cestovania bez toho, aby sme neuvideli ďalší chrám. A máme tu ďalší chrám. Tento je docela pekný. Dosť veľa zlatých strech tam je. Ale tiež asi neprístupný. Pontón pod vodou. Turistický pontón je pod vodou. Pozrite na tieto diaľničné cesty, ktoré idú nad riekou. A my ideme na rieke. Je to z mestska, no. Tam je ďalšia diaľničná cesta. A plagát, samozrejme billboard. Ja mám pocit, že oni tu veľmi rýchlo stavajú tie diaľnice. Vyzerajú tak jednoduchšie, ale za to sú fungujúce a veľmi rýchlo ich podľa mňa vedia postaviť. Toto vyzerá aj na železničnú trať. Dúfam, že nepôjde vlak teraz, lebo budem ohúčaný. No a toto je dôvod, prečo tu chodia takéto malé loďky. Všimnite si, jak tesne. Sme s tou strechou pod nimi. Toto je chrám číslo milión. Milión 1, milión 2.
rodinné domčeky. No to, tieto museli byť pod vodou, hej. Pozriem, či sú tam nejak zablokované tie dvere, úplne ich zablokovali, aby sa im tam nedostala voda. Čo sa deje? Ideme do vyvažovacej doliny, kotliny, či ako to mám nazvať. Ja by som mal chuť aj pozrieť takýto nejaký domček. A toto je celé pod vodou, tento dom rodiny. Opäť taký načistý spôsob. Aha, chrám číslo 1 500 000, alebo chrám číslo 2 milióny. Oni majú chrámy, my máme kostoly. Povedzte, čo sa vám viac páči, čo je viac prešperkovanejšie? Naše kostoly alebo chrámy? U nás čo je najviac také umelecké na tých kostoloch, akože sú vysoké, špicaté a sú asi tie obrazy, no. Ale tak obraz je len obraz, ale stavba to je už... A tam na druhej strane ďalší chrám. Ideme na rieke plnej chrámov. Tu je to korito také širšie. Vy si tam môžete vybrať z niekoľkých typov jazd. Niektoré sú, táto ja čo idem, tak to je taká hodinová jazda. Ale myslím si, že tam dokážete si... Aha, tu máte posed pod vodou. Viete si tam urobiť aj takú, že 2-3-4 hodinovú jazdu. To môžete ísť ako partia na pol dňa s pivečkami. To musí byť veľmi dobrá zábava, keď je takto partia, pekné počasie. Vždy vám niekde zastaví. Ja mám pocit, že mne hovoril, že tiež sa budeme niekde môcť zastaviť, alebo zastavíme, ale zatiaľ ideme stále rovno. Som zvedavý. Domčeky pod vodou, chudobných ľudí. Ani tí majú aspoň horné poschodie, čo znamená, že wow, a toto je brutál, to je elektrické vedenie. To keby sme to podplávali, tak dočahnete a rovno vás to zabije asi aj. No a tí, čo majú horné poschodie, tí aspoň majú suchú posteľ. Tí, čo nemajú horné poschodie, tak tí majú posteľ, madrac, plávajúci na vode. No. Nikto tu nie je. Pozrite, koľko tých kanálov tu je, rôznych možností, kde môžete ísť. Tu je zás pod vodou, celkom dobre vyzerajú. Deti počujem. Tam sú niekde deti. Aha. A sa tešia. Deti sa tešia, majú všetko pod vodou. Kuchyňu, obývačku. Tam sú niekde deti. Aha. A sa tešia. Deti sa tešia, majú všetko pod vodou. Kuchyňu, obývačku. A sa tam háču. To je brutál toto. Ty vole. Ste videli? Normálne, že pláva im dom pod vodou a oni sa tam kývajú a háču sa tam v obývačke, sa háče, skáče tam do vody. Tu sa podlamuje dom, tento podľa mňa teraz tu spadol, úplne sa mu tie základy podrili. Kámo, tak toto je... Toto je taká nečakaná zaujímavosť a tak veľmi rád som, že som sem išiel, že... Som rád, podľa mňa sa to určite oplatilo za tie peniaze. Aha, múrik, za múrikom záhradka, si tam pestuje niečo človek. Tu majú posedy miestni ľudia. Jak vy máte, keď si postavíte niekde pri Bratislave dom, urobíte si tam, jak sa to volá, som zabudol ten názov, tak čo to najviac špecifikuje. Kde máte aj grill a tak, kde si posedíte. Tak to si vy urobíte, oni to majú takto pri rieke, len bohužiaľ teraz to majú všetko pod vodou. A oni to majú ale aj s výhľadom, ne? Ja by som sa radšej pozeral takto z toho, jak si tam grillujem a sedím na rieku, ako pozeral do múru. Kamenný múr vysoký, hej. Čo u nás, to nie je môj štýl proste postaviť si. Á, toto je naozaj pekné. Pekná drevená, starovyzerajúca budova. Proste si postavíte dom svojich snov a ste umurovaní a vidíte iba na múr, ako to, neviem. Priputaný na celý život k jednej nehnuteľnosti. A tu máme človeka, čo tu býva s jeho posedom.
To je babka, no. Babke vytopilo dom. Šla vyhodiť smeti, človeče. Ona tam nemá asi nejakú prijazdovú cestu. Jediná prijazdová cesta je po rieke. Že by smetiari tu normálne chodili ako u nás. Ale po rieke. A toto išla priniesť až k tej rieke, no. Možno pre syna, ktorý jej to potom odniesie. Tento dom to len tak na tých nožičkách ustal. Toto sú panoráma. No, a bola by to nuda, keby to nebol ďalší chrám. Takže chrám číslo 10 milión. 10 milión tý chrám a vstupný prístavik je pod vodou, vstupný pontón. Dosť tu na mňa peče. Aha, toto už, tu už vidím aj nejakého budhu, takého menšieho. Ale tento chrám tu môžete vidieť. Je celý, všetko je tu pod vodou. Wow. Tuto nemali, neviem, či tam je múr a zakrýva ho tá voda. Či ho mali nízko. A jednoducho to, ono to tam všetko pláve pod vodou. Tu býva asi bohatý človek, alebo bohatý Tajčania. Možno to je aj nejaké veľvyslanectvo, kto vie. Ale vyzerá to dobre, jo. Krokodil. Kobra? What is it? Krokodil. Malý krokodil. Krokodil. No? Aha, to je varán. Varán. Ale vyzeral jak krokodil, človeče. No. Ty vole, ja som sa aj trochu bál, že to nie, či to není had, či na mňa nevyskoč. Aha, tam babka, jak vegeti. Odpočíva, má zaplavený dom a odpočíva, si chilluje. Kokso. Takže je to aj divoká príroda. To bol varán, no. Ale vyzeral taký trochu šupinatý. Na jeden moment som si myslel, že to je malý krokodil. To neviem, či by som tu chcel bývať, keby tu boli krokodíly. Že nemôžem sa ani skočiť do vody. To by ani deti neskakali do vody. A len tam je pes. Pes sa hraje na krach. A jaký úzky žltý dom. No, hentí je... A podľa mňa aj oni to mali zaplavené. Teraz už sú v pohode, ale mali to zaplavené určite. Taký úzky, tenký dom si tu postavili. Čo ich k tomu prijímelo, tak? Čo tu postaviť. Keď sa tam narodíte, hej, že vaši rodičia to one tam zdedili po starých rodičoch a tak, OK, ale koho napadne len tak, že OK, že idem si tu postaviť a založiť tu nové generácie nových ľudí. Ďalší most, ďalšia tesnotka. Oh-oh. Tam bolo lano. Keby sme sa zachytili, neviem. Ak by to lano bolo pevné, tak sa obucháme asi o strop. Pozrite túto na milionársku budovu. Kokos, tu nejaký bohatý človek fakt býva. Už pripomína taký americký štýl trošku. Čo sa deje? Ideme sa točiť? Aha, ideme asi odparkovať? Neviem. Teraz dá spiatočku a budeme sa točiť. Vyzerá to tak, no. Tam ďalej už... Ďalej sa dá asi ísť, ale asi tam už nič nie je. A ideme proti slnku. Susede na návštevu. A to je skôr detko. Detko padluje. Susedovi na pivo. Kto by povedal, že varani plávu dobrovoľne? Varanov som videl väčšinou na súci, tam ďalší detko odpočíva. To už sme videli, hello. No. Ten nás ani nepozdravil tým. Tieto plášky, nie som si istý, či tam nemajú siete pod nimi.
a že majú takú vlastnú ohradu a držia si tam ryby. Chovajú si ryby proste, keď je hladný. Nehajú ich tam roznožovať, keď je hladný, iba sa ponorí alebo tam dá hodí nejakú menšiu sieť, vyťahne a urobí si raňajky. Keď čo tam skáču do vody. V obývačke, ale zase tam behajú v plávkach. Tancuje v obývačke holí. A skáče tam vo vode, to je brutál. Jaký sú šťastní. Kývajú. Tam by som sa aj zastavil, keby sme mali menšiu loďku. Išiel by som si s nimi zaplávať. Priznám sa, som trochu nespokojný, lebo my sme mali ísť po nejaké okružné jazde po kanáloch, on nadviezol niekde na koniec a išli sme späť, čiže polovicu času som ako keby išiel rovnakým miestom. A ja som mal ísť nejak dokola, proste ja neviem, či to ten za mňa zle pochopil, ale načo som mal dvakrát pozerať na to isté miesto. No. Takže zas trošku sklamanie, vidíte, sme pri tých dvoch vysokých domov a čakáme, kým tu odíde táto loď a asi ma tu vylodí a on pôjde ďalej. Tak to bola moja loď. Asi pre 20 ľudí. Než som si všimol, hen tam hore, pozrite, aký strom tam je. Na balkóne, veľký strom. No a tu nastupujú turisti asi za vyššiu cenu, podľa mňa. Prapping Clovpier. Jedu vystupovať nejaký ďalší. Zastriedajú. Aj tuto dosť pláve. Všimajte na to. Urobili tu nejaké bezpečnostné veci. A také dosky, po ktorých tu môžeme chodiť. Jak hente dievčata. Treba dávať pozor, aby som nespadol. Je tu stabilné. A tu ďalší dom hneď za múrikom, ktorý je vo vode. A no, počas tých záplav to musel byť hardcore. Najviac si to tuším odskakal Phuket a aj Pattaya trošku plávala. Tvrdé piesky, piesok, vrecka s pieskom. A ja idem pozrieť mapu, lebo netuším vôbec, kde sa nachádzam. Povedali mi, že ma vysadia pri Grand Palace. Tu sú ťukťukári. A hádajte, kto je za mňou. Za mňou je ten učiteľ. Učiteľ, ktorý to hrá na učiteľa, popri tom je to obyčajný, ja neviem, ťuk-ťuk naháňač. Že naháňa ľudí do ťuk-ťukťov, do tuk-tukov. Wow, takže som naletel som učiteľovi, ale akože, dobre, však mal som zážitok, tuk-tuk 20 batov, dobrá cena, loďka, trošku sklamanie, že ma dvakrát viezol tam a späť po tom istom mieste. Ale ináč fajn, no, ale mazaní sú, tu nie je žiadny učiteľ, proste je to človek, ktorý sa tvári, že je učiteľ a kade mám ísť? Na druhú stranu musíme ísť. A popri tom tu dohadzuje ľudí tuktukárom, ktorí tam už vyčkávajú. Jeho známym. To mi pripomenulo ten vtip s Belmondom, že príde ženská do spermobanky slávnych osobností
teraz príde doktor, že vyťahne katalóg, začne tam listovať, že máme tu spermie od veľmi známych osobností, vy si len vyberte osobu, od ktorej chcete spermiu a my o 9 mesiacov budete mať mladého celebriťáka. Len si vyberte koho. Začne tam študovať. Tohto chcem Belmondo, Belmondo. Dobre, bude to Belmondo, uspiju. Doktor si rozopne zips, dá dole gate. Ja ti dám Belmonda. No, takže to je, hento je Belmondo v podstate. Prezlečený Belmondo. Nachádzame sa nedaleko Grand Palace. Kde to ten Grand Palace presne je? To vážne netuším. Ale mohlo by to byť tuto niekde. Možno aj tam niečo trčí a nakoľko je tu veľmi veľa chrámov, tak tu nikdy neviete, kde skončíte. Hento teoreticky tamto veľké tiež môže byť Grand Palace. Tu je nejaké obrovské námestie. Toto je asi najväčšia travnatá plocha. A dobre, Hyde Park je asi väčší. Taká, že v meste, v centre nejakého veľkomesta. Tu by sa zmestilo aj 30 fotbalových ihrisk snáď. A hento už vyzerá na náš Grand Palace. Grand Palace to by malo byť, kde sídlí král, keď tu je to miesto kráľa. Obrovská plocha. Trávnatá, tam máte ešte aj parkovisko. Holuby sa tu pasú. Oddychujú predtým, ako pôjdu žobrať od ľudí nejaké kúsky chleba a otravovať ľudí. Courts, to vyzerá na súd. Súdna budova. Supreme Court. Aha. Či? Áno, Supreme Court, no, takže súd, najvyšší súd. Takto vyzerá najvyšší súd v Tajsku. A neviem, ktorá naša budova na Slovensku je najvyšší súd. Majú krajšiu oni či my? Podľa mňa oni. Tá biela farba je celkom pekná. Nevyzerá to zle. No a musím teraz riešiť ďalší vec. Je tu plot. Ak tam prejdem a nebudem tam vedieť prejsť na cestu von z parku, to bude prúser. Na to ešte zatknú. Ale asi sa tady nedá prejsť. Porazím a musím sa vracať. Majú tu aj vevjúrky drevokocúrov. Pozri. Drevokocúr! Kam utekáš? A trochu jednu vec tu nedomysleli tí majstri. Á, jak tu skáče. Že tu nemám chodník, nemám kade ísť. Keby toto posunuli trošku, tak mám kade prejsť. Ale kade mám chodiť akože? Neuveriteľné. A to je zarazené v zemi. A nemôžem ani tu, lebo tu ma zrazí autobus. Vidím, že tady to chodí a je to vychodené. Tu máme tajskú školáčku. Je dosť pravdepodobné, že ma tam nepustia, lebo oni majú tie prísne zásady, že musia byť dlhé gate. A myslím si, že to bude jedno z tých najviac netolerovaných miest zo všetkých. A budú tam prísne požiadavky na dlhé gate. Ale, keďže ja som si myslel, že veci na moje špinavé veci na opranie som dal do pračovne, ale ja som ich nedal, lebo ich mal stále na chrbte, už ma z nich boli chrbát. No tak aj tady to som mohol vyjsť, nevadí, zbytočne som sa vracal. Tak si môžem prezliecť tepláky a môžem ísť teplákov. Iné dlhé gate nemám, bohužiaľ. Tie sa možno ešte nachádzajú v Pattaji, tam som si nehal batoh s riflami aj dronom. Ale už som tam nebol 3 mesiace, tak je dosť možné, že ten hotel, nejaký hotelový zamestnanec si privlastnil aj moje oblečenie, moje rifle, moje mikiny z Las Vegas a aj môj dron, lebo sa mi neozýva hotel ani telefonicky, ani písomne. Ak by sme sa donútra nedostali, tak aspoň takéto zábery. Vyzerá to dosť veľkolepo. Vysoký múr, tak 5 metrový. A aj tu sú také celkom pekné farby. Čiže najvyšší súd, tu máme
nejakú väžu. Tam máme zase kráľa. Prechod prechodcov, na ktorom ma mohol niekto zraziť. Vidím, že to je dosť dlhé. Ďaleko siaha ten biely plot. Zase sú ďalšie nejakí poradcovia, ktorí chcú peniažky zarobiť. Drobné. Toto je pekné. Pekne pokosená tráva. Bielý múr. Veľmi dobre počasie sme vychytali. Sa treba nehať. Tá jeho nephew už to asi nie je. Mala tu byť tak do 3. do 3.30. Je približne 3.30. Policajných aut bolo zrejme veľa. A všelijakých security a ochrancov. Wow, diela. Veľké diela. Mali Tajci takéto diela dakedy. Lebo čo viem, tak na pušný prach sme boli ako Európania my odborníci. Preto sme mali aj takú dominanciu. Že Francúzi, Španieli, Briti. Všetci dominovali svet, kolónie si urobili po celom svete vďaka tomu pušnému prachu, čo bol taký prelomový obrovský vynález. Potom ďalší taký prelomový obrovský vynález, ktorý dal dosť veľkú moc istým krajinám, sú jadrové zbrane. To bol ďalší taký, že výrazne obrovský skok. Nemôžete proste len tak skakať do štátu, ktorý má jadrové zbrane v arzenáli. To bolo tuším aj v tom filme Samurai s Tomom Cruiseom. Tam niečo také sa riešilo, že on sa tam nejak stal samurajom, ho tam uväznili, stal sa samurajom a chcel pochopiť ich svetonázor, pochopil ich zmýšľanie a chcel ich zrazu z nepriateľa sa stali ich priateľom a chceli bojovať za nich a ochraňovať ich. Ale tí samuraji napriek tomu, že boli dobrí zabijáci s mečmi, nezmohli nič s nábojmi a pušným prachom. Keď tam začali gulometmi do nich páliť. Pozrite, koľko policajtov tu je. Dávajú pozor. A ja vôbec netuším, odkiaľ je a hlavný vstup do tohto Grand Palace Place. Veľa tých svetových miest majú takéto centra, takéže historické, hej. Okrem toho Grand Palace, tam máte ten najvyšší súd, toto ďalšie vyzerá na niečo. Veľmi dôležitú historickú budovu s veľkou sochou. Najviac, čo ma očarilo z takýchto z tých miest, čo majú takéto historické veľké miesta a budovy a sochy, podľa mňa bol Passy Paris. Oni to mali fakt pekné. No a my sa dostávame nejaké bráne, ale vyzerá, že to stále nie je ten hlavný vstup. Ja to vidím tak, že ten hlavný vstup bude úplne, že takmer 360 stupňov si budeme musieť obísť, aby som sa dostal do hlavného vstupu. Že som začal na tom 330 stupni. Ako ešte. Vidím, že tu niekde by mohol byť hlavný chod. Vidíte tam vzadu tú bielú väžu? To vyzerá, že odtiaľ až sem. A ešte toto, čo sme tu to dlhé prešli, to všetko je Grand Palace. A ja myslím, že dneska to už nedám. To je nadlho. Podľa mňa budú aj čoskoro zatvárať. Nemám už energiu. Nevládzem chodiť v týchto šlapkách. Človek opäť v zimnej bunde na motorke, klasika. Tam je ešte nejaké Territorial Defense Command. To vyzerá nejaké ministerstvo obrany. Aha. Toto vyzerá... Takže musí to vyzerať pekne, podľa mňa, ne? Starajú sa to, toto je jasné. Ono je to obrovské vo vnútri. Na to si dáme iný deň. To potrebujeme aspoň 3-4 hodiny. To nemá smysel tak na pol hodinu. To bude samostatný vlog. Pozrieme si aspoň pozrieť, teda, kde sa tu vchádza. Pozrite, jak tam vojaci. To sú vojaci podľa mňa, no. To nie sú, že... nejaký... zametači, random zametači, to sú vojaci bezpečného ministerstva obrany, zrejme. To je ministerstvo obrany, ak sa nemýlim. Poďme bližšie, len aby nás nezrazili.
A tu mi zastane pred ministerstvom. Aha, to boli tým babám, samozrejme. Chcel si pozrieť babi, tak zastavil, no. Vojaci sa učia disciplíne. Na slnku musia zametať liste. Poctivo. No tak chudáci aj henty vojaci v uniformách tých náčelníci. Tí tiež proste musí byť teplo. Batalióna. Tam bol nejaký detko bezďak, no. S ktorým asi mali problém, že tam spí. Keď ste šofér autobusu s klímou a chcete si oddychnúť, čo urobíte? Zatvoríte dvere, zapnete klímu a oddychujete? Nie. Otvoríte kufrovú časť a rozprostrete si sieť v kufrovej onej časti a lahnete si tam. Takže už tu pozerajú po mne iní šoféry, tak idem radšej preč. Ale pozrite za mňa, je tam oný šofér, tam odpočíva, to som ešte nevidel tiež. Sú to vymyselníci. Vynaliezaví tí Thajci všelijakí. Treba si opäť dávať pozor a zapamätať, že auto tu chodia na ľavej strane. Asi nevidíte, ale tam vzadu cvičia vojaci. Mám pocit, niekto tam pískal a vždy na povel drepovali. A nejaké aj rany tam počujem, ako keby tam niekto strieľal. Mal som pravdu. Je tu strelnica. Tu sa učia vojaci strieľať. Territorial Defense Shooting Range, čiže nejaký obranný strelecký ranch, alebo proste chodia sa sem učiť strieľať. Ale neznie to podľa mňa jak... A sú tam aj falangovia. Wow. Sa tam môžeme ísť pozrieť. Tak poďme. Bielých mužov som tam videl. Tak pridáme tam ešte jedného bielého muža. Pustili ma, dovolili mi kamerovať. Tu čo skrivo sedia, kadeti asi. Tam ďalej strieľajú. Alebo toto je možno všeobecný. Aj pre nich, ale aj pre celý výstav. Oni už strieľali z taktických pušiek. A zatvára. Jaký veľký vojak tam je. Poďme sa tam pozrieť teda na práve zbrane. Nejaké dievča sa tam zastrieľalo. Tu idú ďalšie strieľať. Tajné tajské agentky. Aha, revolver. Pozrite, aké tu majú zbrane. Tu sú také staršie. A tu sú tie také klasické pušky, no. Vojenské. Oh, tak toto... Už bolo hlasné. Kto to strieľa? Hneď tam v šedom tričku. Hneď tam dievče. No. Už je to hlasné. A ja nerad chodím na také tu miesta, lebo tu barskú mu rúpne otočí sa za strieľa. Aha, vojaci sa idú teraz strieľať. Tento má takých 20 rokov, 18. Teraz idú vojaci kam strieľať, ako? Ja iba si beru zbráne. Po dve beru zbráne. Idú strieľať, ty vole, z tých pušiek. Že odchádzajú vojaci, no. Takto sa tu strieľa. Teraz asi po celom svete vojaci cvičia. Ja som počul, že pri tajsko-malajzických hraniciach boli veľké presuny pár týždňov dozadu. Dejú sa veľké veci teraz vo svete, no. Čiže tie zbrane budú aktuálne asi všade. Ak všetko pôjde ako má, tak v budúcom vlogu si pozrieme... Yes, Kwasan Road. Pozrieme náš ten veľký palác. Tuk-tukára som nenašiel, našiel som motorkára za 40 bátov.
späť na Khao San Road. Už to tu je opäť trošku živšie oproti tomu, ako keď sme odchádzali. Neviem, ako to zostriham, ale je dosť možné, že nočnú Khao San Road urobím zvlášť a spojím to možno ešte s nejakým nočným výjazdom niekde inde. Mám tu jedno také veľmi špeciálne nočné miesto v hľadačiku. Tak ak by som... Nevšimnite si toto, dievča. Toto už pred nami dneska išlo s tým zadkom. A to bolo presne tam, jak sme vystupovali z tej lode. Ja si pamätám tieto zadky. Halus, aké je ten 11 miliónový Bangkok malý však. Ak by nebol v tejto časti nočný Khao San Road, tak si ho pozrite. V inom vlogu, ktorý bude nazvený zrejme nočný život v Bangkoku. No a my poďme konečne robiť tú našu definitívnu vec, a to je oprať si veci do práčovne. Už je toto zvykom, ale všetky práčovne majú takúto prijazdovú cestu, uličku. Wow, pozrite, tu je práčovňa, kade ma to zase vedie? Inak tu vedľa, toto je už môj hotel. Ale naozaj všetky práčovne majú takéto uličky. Čím ďalej, tým viac napínavejšieho. A normálne táto ulička je na Google. Neuveriteľná. Proste toto je klasické, možno má táto ulica aj pomenovanie. Tu je hostel. Yes. Trošku drahý. Ale čo už, ideme to tu dať. Tu je to náš laundry service. Pozrite, aké malé skryté. Pozerám, aké to majú jedlo. Toto je indické jedlo. Toto mi to popravde pripomína aj trošku Indiu. Indické malé námestie. Takto stiesnené. Balkón na balkóne. Poďme nájsť tú tetu. 160 bátov je trochu veľa. Skúsime nájsť niečo lacnejšie. Aha, aj barber tu je. 300 bátov, 500 bátov. 500 bátov haircut, to je veľa. Veľmi drahý barber, 500 batový. Hello. Hello. Laundry? Laundry? Yeah. Don't give me. Today, you want today or tomorrow? Tomorrow. Veci som konečne odovzdal. Pozrite, aké to mám prázdne. Oni to vážia. Vážilo to 2,5 kg. Že vraj o 3-4 hodiny si môžem preto prísť. A stalo ma to 200 bátov, čo je 5,20 €. Myslím si, že môže byť. A ja si idem odpočinúť na izbu trochu, nabiť baterky. Aby som mohol natočiť dnešnú večernú Khao San Road, prípadne niečo ešte iné. A idem tuto, pozrite, ak mám ďaleko hotel. Veľmi ďaleko hotel mám odtiaľ. Tu je môj hotel. A tam hore mám niekde okno. A ja sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce. Čaute.